Transakčná daň ohrozí fungovanie mládežníckych organizácií. Jeden príklad za všetkých, najväčšia mládežnícka organizácia Domka. V našej organizácie ponúkame celoročnú formáciu aktivity mladých. Počas leta sú to tábory, turistika, výlety, rôzne zájazdy. Počas školského roka pravidelné stretnutie, formálne, neformálne vzdelávanie, športové krúžky pre všetky vekové kategórie. Je pravda, že vaši animátori, ktorí povedzme organizujú tábory, že si ešte za tie tábory platia, že nedostávajú žiadnu odmenu? Áno, platia si za tábor a je to taká forma solidarity, ktorou vlastne oni prispievajú na to, aby ten tábor mohol byť lacnejší pre deti, ktoré si to nemôžu dovoliť. Domka sa stará o viac ako 8 000 detí. Táto transakčná daň im odčerpe z ich budžetu alebo z ich rozpočtu a nebudú sa môcť starať o toľko detí a nebudú môcť vyvíjať toľko aktivít. Vyzývame preto vládu, aby z tej transakčnej dane vyňala organizácie, ktoré sú verejno prospešné a prinášajú nám všetkým osoch.